Ale aj tam sa po 60 minútach čistého času zápas skončil nerozhodne 2-2. Rozhodli samostatné nájazdy a nakoniec z nich vyšlo víťazne nefavorizované Rusko. Ani my sme neboli favoriti, takže verme, že sa to znovu zopakuje. Zaplnené Skandinávium, Tomisalo prišiel do brány, na druhej strane Jan Lašák. Švédi ako prví budú zakončovať. Na ľad už prišiel Ulf Dahlén. 35-ročný, najstarší, najskúsenejší hráč švédskeho tímu, ktorý začínal ešte v 87. roku v NHL v New York Rangers. Tu máme chlapca, ktorému by mala patriť budúcnosť. V bráne Národnej hokejovej ligy ešte takú si čarovnú formulku mu išiel povedať Miroslav Šatan. Ulf Dahlén je už pripravený. Švédi si vybrali, že do brány pôjde zrejme na úvod náš brankár a naši chlapci pochytaní, keby to teraz videla švédska réžia, za ramená na striedačke. To je súdržnosť, to je ten kolektív, to je tá nálada, tá atmosféra, ktorú si naši chlapci uvedomujú, že hrajú za naše malé Slovensko. Stále si Švédi vyberajú Dahléna, ale prekrásny by bol pohľad teraz na našu striedačku, takisto medzi našich divákov, ktorí sa podobne ako naši chlapci pochytali za ramená. Už odovzdali stolíku časomeračov rozhodcovia mená 5 hráčov na obidvoch stranách. Ešte musí Salo opustiť bránu a Ulf Dahlén je prvým hráčom, ktorý bude zakončovať. Rodák z Östersundu, tu je zvolenský rodák. To sú nervy. Veľmi dôležité bude, ako zachytajú brankári. Ja len pripomeniem, že aj prvé semifinále malo jasného favorita a ten prehral práve po samostatných nájazdoch. Výborne! Janko Lašák chytá prvý samostatný nájazd. Ulf Dahlén, vidíte na jeho tvári beznádej a sklamanie. A Miroslav Šatan pripravený. Pozrieme sa ešte raz, ako skvele vykryl pravý dolný kút náš brankár Jan Lašák, ktorý najskôr vybehol čo najbližšie k Švédovi, ako keby ho chcel postrašiť. A tu je Miroslav Šatan, kapitán Slovenska. Vyrovnal na 2-2. Proti nemu Salo. Miro Šatan nedal. Chcel podstreliť švédskeho brankára Tomiho Sala, ale nevyšlo mu to, nevadí. Stav je stále nerozhodný. Dobre mierí Miro Šatan. Keby trošku viac Salo otvoril tie betóny do tej štrbinky, by to vošlo akurát. Druhým Švédom na samostatné jazdy je 29-ročný kapitán švédskeho týmu Jörgen Jönsson, hráč Färjestadu BK. Výborne! Tentokrát ľavý betón slovenského brankára zatiaľ nie je prekonaný. Ešte raz koncovka švédskeho kapitána. Vynikajúco Lašák. No a my tam máme Petra Bondru. Peter Bondra, 5 gólov na šampionáte. Proti nemu Salo. Peter Bondra, držíme ti všetci palce, celé Slovensko. Nedal. Naši strieľajú poľadia polovysoko, zrejme sa domnievajú, že tam je slabina švédskeho brankára. Zatiaľ sa ešte nerozhodlo. Na rade je najproduktívnejší Švéd v NHL v poslednej sezóne. Druhý najproduktívnejší hráč po Iginlovi Národnej hokejovej ligy Markus Näslund. Rodený strelec. Teraz Jan Lašák vynikajúco, už som vykrikol za vás. Vystihol kľúčku Markusa Näslunda. Stále sme nedostali gól a máme teraz navrch, pretože môžeme ho dať. Zsigmund Pálffy bude tretím slovenským chlapcom z tej našej Janošikovskej družiny, ktorý pôjde na samostatný nájazd. Už by sa patrilo, aby niekto dal gól. A Zsigmund ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól!
Žigo, si najlepší! Žigmund Pálffy predviedol, ako sa to má, vycvičil Sala. Šup hore, áno, do pravého vinkla, takže tam je možno slabina švédskeho brankára, ktorú odhalil teraz náš Žigmund Pálffy. Vedieme 1-0. A Hardy Nilsson posiela na štvrtú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz, ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Ešte raz. Teraz alebo nikdy. Richard Lindner. Richard Lindner. Náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, nech ti to vyjde. Dá gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Rusko, Slovensko. Sobota 11. mája 2002 o 19. hodine. Priamy prenos STV. Už teraz pozývam všetkých obrazovkám. Kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch, krčmách, kaviarniach, u svojich priateľov. Všetko bude pri televízoroch. Slovensko vyhráva a posiela Švédov do boja o tretie miesto. No a my sa budeme snažiť samozrejme dostať našich chlapcov k mikrofónu. Už tam išiel kolega Miloš Kováč. Richo Lindner je hrdinom, Žigmund Pálffy je hrdinom a všetci chlapci sú hrdinovia aj s trénerom Filcom, asistentami Bokrošom, Vladom Šťastným, lekárom Dalimírom Jančovičom, masermi Sámkom Petrášom, Miškom Malinom, Peter Šťastný je tam generálny manažér, Igor Nemeček, Miroslav Karafiát, kustód. A na koho som zabudol? Ešte Juraj Široký je tam prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja. Tu je obrovská radosť slovenských chlapcov. Po 2 rokoch opäť v finále. Smutný Tomi Salo a hrdina Lašák, ktorý na druhej strane kryl 4 samostatné nájazdy Švédov, nepustil ani jeden za svoj chrbát a my sme dali 2 góly zásluhou Pálffyho a Lindnera. Radujte sa, na Slovensku sme vo finále. Viem si teraz predstaviť, čo sa deje doma. A keby to videli títo smutní Švédi, nemohli by byť takí smutní. Videli by slovenskú radosť. Švédi už prežívali takéto chvíle často a my iba druhýkrát. Už sa vyrovnáme tomu historickému úspechu, ktoré sme dosiahli pred 2 rokov v Petrohrade. Minimálne budeme strieborní a ešte máme šancu proti Rusku získať prvýkrát v histórii slovenského hokeja zlaté medaile. Najlepší hráč dnešného zápasu Jan Lašák, zaslúžene. Jan Lašák prekonal Sala, prekonal všetkých brankárov na tomto turnaji a z chlapca, ktorý mal talent, ale ktorý nevždy podával vyrovnané výkony v predošlých hokejových podujatiach, vyrástol skutočne jeden vyrovnaný brankár, ktorý je nielen skvelý na ľade, ale je to vynikajúci kamarát a vynikajúci chlapec aj v civile. Je to taký priateľský typ, ktorého sotva niečo rozhádže. Potrebuje pred zápasom nervozitu, to sám povedal, je to zdravé byť nervózny. Ale potom, už keď sa mu podarí prvý dobrý zákrok, už sa zatne a nepustí za svoj chrbát nič, ani myš, ani kocúra, ani puk. Tu je Tomi Salo, smutný hrdina dnešného zápasu, ocenený ako najlepší hráč. Pochytal toho dosť, ale na 2 strely Žigmunda Pálffyho, ktorý prišiel, videl, zvíťazil. Bol krátky takisto aj na Lindnera. Takže ako cez kopírak dnešné 2 zápasy a ten druhý. Prvý vyhrali Rusi takisto po samostatných nájazdoch a takisto 2-0 na samostatné nájazdy s celkovým skóre, teda 3-2, lebo sa ráta iba ten jeden gól po tom bežnom výsledku v riadnom hracom čase. A takisto zopakovali príklad nefavorizovaných Rusov aj slovenskí hráči. Peter Bondra, najlepší hráč nášho tímu, najlepší útočník Slovenska, a Miro Šatan, vidíte, no to dopraje z úsmevom. Richard Lindner, samozrejme najlepší obranca Slovenska a bude to určite aj najlepší obranca šampionátu. Zaslúži si to Richard Lindner, ktorý začínal s najvyšším hokejom v Trenčíne, potom prešiel do Zámoria, do Nashvillu,
Vrátil sa, pretože mu tam nedali toľko príležitostí, ako hráč jeho kvalít potreboval. Vrátil sa na sever Európy do Švédska a dobre urobil. A teraz si všetci s radosťou a s chuťou a s dojatím vypočujeme slovenskú národnú hymnu.